zväzok, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Pavol, berieš si Katarínu za svoju manželku? Beriem. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že jej budeš verným manželom a že ju nikdy neopustíš ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ju budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Sľubujem. Katarína, berieš si Pavla za svojho manžela? Beriem. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že mu budeš vernou manželkou a že ho nikdy neopustíš, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ho budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Sľubujem. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje.